No a dneska je celkom pekný deň. Idem si asi pozrieť na YouTube nejaké video. Počkať, čo nejaké dve upozornenia tu mám. Kedy bude nové video? Takže ahojte ľudia, ja vás tu vítam pri novom videu po extrémne dlhej dobe. Máme tu nové video asi po pol roku. Videa neboli z niekoľkých dôvodov. Prvý bol, že nebolo veľa času, pretože keď som mal čas, tak som sa sústredil na druhý kanál. Ďalší dôvod bol ten, že treba si trošku oddychnúť od tej pyrotechniky, nedá sa stále odpaľovať. A ďalšia vec, že viete, ako to je s tou pyrotechnikou, že už aj od nového roka má byť zákaz a tak ďalej. A proste nechcel som striedať tak uprostred roka. Tak ale poďme naspäť do prítomnosti. Dnes, keďže to je len prvé video v tejto pyrotechnickej sezóne, tak tu nebudeme odpaľovať niečo extrémne silné. Máme tu takéto piráty, by som povedal, hej, máme tu 3 druhy takých tých slabších petard, okolo 0,15 gramov. Ale napriek tomu to bude podľa mňa ako celkom zaujímavé, pretože tu máme príklad petardy Miniborg petard, ktoré sú rok výroby 2013, ako môžete vidieť tam. A porovnáme si ich s nejakými pirátmi dnešnej doby, napríklad Pirate Bomb alebo Pico Pirát. A zistíme vlastne, či sú tie staršie piráty a proste slabé petardy lepšie ako tie dnešné, či sú lepšie spracované a tak ďalej. A odpalíme si každú z týchto petard najprv normálne tu na pníku. A potom niekde tu, buď niekde v krtinci, čo tu nájdem, len tak najemno to tam zapichnem, keďže to je slabé. Proste celkovo si to ukážeme, hej, že či je medzi tým nejaký rozdiel. Ako môžete vidieť, takto vyzerajú tie petardy. Toto tu je Pico Pirát, to je úplne maličké. Potom tu je starý Miniborg petard a potom tu je najväčší Pirate Bomb. Tak poďme si to začať odpaľovať a začneme napríklad Miniborg petard. Ideme mi na to, tam som si dal takto kúsok ďalej aj statív. Pretože napríklad pri tej Pirate Bomb, to budem podľa mňa dosť zaujímavé, pretože tá sa rozlomí úplne na veľké kusy. Keďže je veľká, plno sadritami a nemá absolútne silu, takže na spomalnom závere to môže byť celkom zaujímavé. A poďme na Miniborg petard. Ako myslím si, že na to, aké je to malé, veľmi dobre. Poďme na Pico Piráta. No tak tu mňa ale že extrémne zapískalo v uchu, pretože tie Pico Piráty úplne mám zaľahnuté až, pretože tie Pico Piráty sú syrové a búchajú dosť rýchlo, takže neodporúčam hádzať z ruky. A zdalo sa mi to silnejšie, ale myslím si, že to bolo z toho dôvodu, že som bol trošku bližšie, no v každom prípade na to, aké sú tieto petardy malé, obe z nich veľmi dobre. No a ďalšie zábery z tej druhej kamery, ktorú som mal na statíve, už nebudú. Ale ja som celú dobu odpaľoval, myslel som, že mi tá kamera natáča. No a po prvej petarde mi prestalo natáčať, pretože som mal plnú pamäť. Zabudol som z nej vymazať staré zábery pred natáčaním, takže asi tak. Tak ale hádam to nevadí toľko a poďme pokračovať vo videu. A poďme teraz na Pirate Bombku poslednú. Poďme na to. Tento Pirate Bomb bol najsilnejší z týchto všetkých troch petard, ale tak stále, že je asi minimálne že 5 krát väčší ako tie Pico Piráty a Miniborg petardy, tak je niekoľkonásobne drahší aj väčší. No v každom prípade hlavne tie prvé dve petardy, Pico Pirát a Miniborg petard, veľmi dobré, ale celkovo si ako myslím, že sú tie Miniborg petardy ako kvalitnejšie urobené, pretože tie Pico Piráty sú také, že nie sú tak dobre podľa mňa urobené ako tie Miniborg petardy. No a poďme si tu ešte nejako tieto 3 petardy otestovať, pozriem sa tu po okolí, čo tu máme a uvidíme, čo z toho bude. Tak nakoniec som sa rozhodol, že to urobíme tak, že si dáme tie 3 petardy pod panvicu, ktorú tu máme, a začíname Pirate Bombom. Máme tam Pirate Bombku, tak to je trčí knot.
ako, bolo to v pohodičke, ale od takej veľkej petardy by som čakal viac, ako hovorím. A poďme si to teraz hlavne porovnať s miniborg petardou. Máme tu miniborg petardu. No. Ako buď to bolo s tým, že sila unikala z bokov, že som to tak uložil tam, alebo to bolo tou silou, lebo silou tie Pirate bombky sú silnejšie ako tieto petardy, ale na tú veľkosť a na tú cenu by som stále čakal viacej. A poďme si tam ešte nejako dať Pico Pirata, nech to takto ešte porovnáme. S Pico Piratom som to myslel tak, že tam bude takto trčať a tak ho rýchlo zapálím a rýchlo utekal. No môžete vidieť, Pico Pirat s tým ani nepohol, ako no. Na píku to nie je moc dobre robiť, lebo ako no, nie je dostatočne veľký na to, ale no, zasa môžete vidieť, som v lese, takže inde by sa to nedalo veľmi, na listi by to nebolo lepšie. Ale ako jednoznačne, keď vám takto mám povedať na koniec videa, tie Pirate bombky sú jednoznačne najsilnejšie z týchto troch petard. No ak vám mám takto povedať, jednoznačne si kúpte radšej Pico Piraty ako Pirate bombky, hej. Lebo Pico Piraty stoja nejakých 60 centov a Pirate bombky stoja oveľa viac. A je tam menej kusov. Ak máte náhodou miniborg petardy, šetrite si ich, ja tam mám ešte nejakých 6-7 kuskov, už ich neodpalujem. A to už je všetko z tohto videa. Ak sa vám páčilo, nezabudnite na odber, na like. Tohto roku by som chcel dosiahnuť 1000 odberateľov. A to už je všetko. Čaute. Ešte takto nakoniec vám chcem povedať takú informáciu, že už čoskoro vyjde video, kde bude po dlhšej dobe unboxing. Bude to unboxing zapáľovačov, ktoré mi prednedávnom prišli. A budú to zapáľovače, ktoré podľa mňa len tak nikto nemá. Takže podľa mňa sa máte na čo tešiť. Aj čo sa týka toho videa, aj čo sa týka ďalších videí. A poďme si ešte zhrnúť takto všetky efekty z dnešného videa.